Čo je? Ale nič, to len taký debilný buzár. Buzár? Občas mi mám nočné múry a trauma z väzenia. Jaj, to ma mrzí. Kľudne spí, ale cítim pohodu, sorry. Jasné. Detská duša. Detská duša. OK. Keby som nebol cigán, hral by som hokej. To si dajak vylúčuje? My na to nemáme somatoty basí. Aha, jasné, hej. A počúvaj, ten Dado, no. On je fakt taký ceplý, alebo to všelem robí? Vo väzení sa to máže. Co to robíš? Vudu? Na farára? Ľubo, ser na to, aj na Dianu, nestojí si to za to. Som štrikoval, nie? Jasné. A za to chodzi Dianovi šana s cesnakom? Asi robí cesnačku. Hej, počúvaj. Nemám dobrý pocit z tej Prahy. Potrebujem pomoc. Až tým? Keby ešte Dado i Ivety ani nedotknú. Znáš, však je to aj tvoja dcera. Také vudučko? Už nerobím nejaké vudučko. Ale nemám z toho dobrý pocit, chápeš? To je... Aha, takže robíš vudučko? Nie, nebudem robiť nejaké vudučko. Bo kus vudučka. Však to kamará z basy. Je viac jak tvoja dcera. Však sú spolu v jednej posteli, musí mať píšaka až na chodbu. Nerozumíš? Ja znám, aké to je s tvojou dceru. Počúvaj ma teraz dobre. Najprv to je len také šumenie lístia, hej. Ale po tým, šéf tebe zobudzí ten tvoj vnútorný vlk. A ty po tým cítiš na slabinách kopita tej ovce, ktorú ten vlk loví. A tá ovca ide bé, bé a nestíha a za ňu ten vlk... Ticho, Števo, ticho, chápem. Chápem, Števo, je to moja dcera. Ale Dado to má možno kus inak. Dobre, tá možno to má kus inak, ale nejde len o to, že si prefitne dceru, však... Vaše kamarátstvo? Budeš na neho nasratý? Števo, idú spať. Ľubo. Thank you.